vole, Adam? Kde si? Veď, ja už som tu, ale... Adam, kde si? Ty vole, tu je. Ahoj. Serus, kde si bol? Ja keď sme utekali, tak potom som išiel z domu, tak potom som ťa nenašiel, som ťa hľadal a teraz som ťa našiel. Aha, tak to je super. Tak vieš čo? Pome. Ideme ho hľadať. Ja som si všimol, že sa aj prezlekol. Veľmi pekný dres si dal. Dobre, nezdržujme sa, poďme ich hľadať, kamo, musíme ich nájsť, pretože keď ich nenájdeme, tak to bude strašne zle. A potom, proste, ja neviem, proste musíme to hlavne nahlásiť polícii. Áno. Sme na to úplne zabudli. Tak poďme. Poď, ale nebežme, lebo nebudeme môcť vládať. Dobrý deň. Môžem sa vás opýtať, chcel som vám niečo také, že vás naháňali takí dvaja muži, že jeden bol taký vyšší a jeden nižší, že jeden mal napríklad tak 1,80 m, druhý mal 1,70 m, nejak tak, nevideli ste? No, Videli sme, reálne nás naháňali tiež. Teraz sme sa spolu zase stretli a je to dosť zvláštne, že... Akurát som ich stratil a... Vieš čo? Nechceš ísť nájsť s nami? Áno. Kľudne. Musíme ich proste pomstiť, pretože nás tiež naháňali, aj nás zbili, mňa už dokonca zbili 2-krát. Takže hlavne to musíme ísť nahlásiť policii, tak poďme chalani. Hoši, ja neviem ako vy, ale ja už nevládzem. Dobre, hoši, viete čo? Dáte mi prosím niekto mobil, ja skúsim zavolať na tú policiu. Skúsim to tam nahlásiť. Iridis. Ďakujem. Haló. Chalani, oni nedvíhajú. Oni ma normálne zrušili. Čo? To čo je poslednou dobou s tou policiou? Čo? Skúsim ešte raz. A nič. Chalani, asi budeme musieť pokračovať ďalej. Dobre, poďme chalani. Poďme. Kto to tak klope? Môžem sa pozrieť. Ti vole, kto mi teraz skoro ráno volá? Pozrieme sa. Dobre, keby mi to ešte ukázal, nevadí, tak zdvihnem. Hej kamo, Haló? stalo sa niečo zlé. Čo sa stalo? Niekto ma uniesol. Aha? Som v nejakej pivnici, Tak to je ale veľmi neviem, zle. kde to je. Ty vole. Idem tam. Ceruskaj, za chvíľku som, za takých 5 minút som tam rýchlo. Tam prídem. Cerus. Let's go. Adam, kde si? Hej, Adam, hej. Adam, kde si? Čo je? Sem poď. Ty vole. Kámo, tu si niekto zo mňa robí prdiel. No, Adam, kde si ty kokos, ty si, kámo? Oni ho museli fakt niekde zobrať. Hej, niečo som počul. A budem to ignorovať, ty kokos. Jaj, normálne som zatýčaný. Čo to je? Poď sem! Čo to zase je? Hej, čo si zač? Hej, hej, kam to bežíš? Hej, hej, jaj!